Ahojte všetci bubnorúbači, vonku sa nám opäť schyluje k upršanému počasiu, tak prečo nevybaliť svoje pedy? Chceš efektívne cvičenie na podporu svojej techniky? Tak poďme opäť bez dlhých kecov na to. Budeme hrať teda obyčajné 16-tiny, ktoré budeme striedať s 32-tinami. Zo začiatku si nastavíme metronom na 60 BPM, tak aby nám klikal osminy. Ak počuješ, že údery sú presné a vyrovnané, tak tempo môžeš navyšovať postupne po 3-4 BPM. Daj prednosť kvalite a rovnakému zneniu úderov pred rýchlosťou. Tempo pridávaj 4, keď počuješ, že údery sú presné a vyrovnané. Verím, že toto jednoduché cvičenie sa ti bude páčiť. Do komentu mi napíš, ako sa ti s ním darí a na aké tempo si sa až dostal. A pre ešte viac tipov k tvojmu bubnovaniu sleduj môj profil.